Vítam vás zas a znovu pri sledovaní vedomostného kvízu Riskuj. Poďme, priatelia, na prvé súťažné kolo. Mestečko, v ktorom vyrastal prezident Rudolf Schuster. Julian. Medzev. Medzev, áno. Krajské mesto ležiace v podunajskej Pahorkatine, kde sa nachádza staré divadlo Karola Spišáka. Mária. Nitra. Je správna odpoveď. Vyhrá len jeden, ale poďme rovno na to. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.